Tento festival som pripravoval naozaj dlho, pretože sme s Lenkou v podstate robili prvú akciu. Je to prvýkrát, čo spolupracujeme. Myslím, že sme urobili tak čistého času možno, že 10 hodín telefonátov medzi sebou a to nepočítam všetok čas, čo som ja obtelefonovával ľudí a zariadzoval nejaké veci a sme to dotiahli tak, že teraz to hodnotia oni ako organizačný tým ako veľmi dobre zvládnuté, čo ma veľmi teší. Dnes sme dostali za úlohu zabezpečiť ozvučenie na 2 stageoch. Robili sme ozvučenie v galérii, mali sme tu až 4 stanovištia, kde sme nahrávali videá, mali sme nahrávanie videí tu, práve v tomto priestore, ktorý teraz vidíte. Nahrávali sme jedno krátke video v Camel klube. Aktuálne teraz nám bežia 2 kamery, 2 nahrávania v hlavnej sále. Jedna je v tej časti galéria a druhá je vo filmovej sále, kde sa premietajú filmy a prebiehajú tam prednášky. A ešte teda ako zlatý klinec za tým všetkým bude večer koncert, ktorý tiež budeme my zabezpečovať a ozvučovať, kde bude vystupovať Suverén. Potýkal som sa s veľa nečakanými situáciami, teda konkrétne dnes to bola tá zmena v programe, ktorá celú časť programu, ktorá mala byť na záhrade, zrušila a presunula na galériu. A potom ďalšia taká zaujímavá výzva bola napríklad oznamovací mikrofón. Potom sme urobili jedno vlastné stanovište, ktoré nebolo dopredu objednané, ale našťastie sme vedeli pohotovo reagovať. Festival sa mi páči, aj keď poviem pravdu, že pri tej všetkej organizácii som z neho až toľko nevidel. Chodil som medzi stánkami, videl som prednášky, ale nemal som čas si sadnúť a počúvať nejakú prednášku alebo nejako si to tak bližšie poobzerať. A veľmi sa mi páči, že ďalšia takáto udalosť tohto typu, ktorých na Slovensku myslím si ešte není veľa. Takže toľko za mňa. Ďakujem. Ja som Martin Bohem, dámy a páni. Zmierte sa s tým.